Peniaze máš? Prosím vás, požičajte mi. Vyzerám ako banka. To nič nie je. Tie peniaze sme mali odložené na horšie časy. A tie horšie časy sú už tu. Ja som ti, Kováč, ako znovu zradený. Mám nový plán. Tie potraviny musíme nejako cez tú hranicu prepašovať. No, to je darček od Ženiu pre chudobných. Tak to ja som americký kozmonaut. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.